Bravo. Ste naozaj dobrí rodičia. Áno, harmonický pán. Pravdou je, že sme vás nikdy nevideli hádať sa. My sa s Luizou hádame len zriedka. Vždy sa nám podarí nájsť kompromis. To musí byť tajomstvo šťastia. Komunikácia. Rozprávať sa. Diskutovať. Vymieňať si názory. Zaťať sa, až kým jeden z dvojice neustúpi. Prepáčte, letil som účty cez internet. Ach, internet. Nepotrebujeme obálky, nepotrebujeme znám. Žiadne čakanie pri pokladni, je to o mnoho praktickejšie. No tak zaplatil som elektrinu, zaplatil som káblovku, ale nenašiel som vypisy z kreditky. Á, nevadí, ja to vyriešim zajtra. Na zdravie. Na zdravie. Ďakujem. Ahoj. Ahoj. A ako si delíte, kto čo platí? My to v podstate nepočítame. Nepočítate? No tak keby sme mali spočítavať všetky naše výdavky, tak by sme nič nerobili. Dobre, ale ak nepočítate každý malý výdavok, musí to byť predsa spravodlivé, nie? No ja si myslím, že v manželstve je to najspravodlivejšie vtedy, keď sa to proste nepočíta. Ja poznám jeden pár, tí tiež nič nepočítali, potom sa rozviedli a teraz počítajú, koľko ich stoja právnici. No, je pravda, že pokiaľ ide o peniaze, môže sa to ľahko zvrhnúť. No, a najmä, keď väčšinou muž zarába viac ako žena, alebo opačne. Tak či tak, my si nič nepočítame. Jeho peniaze, moje peniaze, v podstate to aj tak vždy ide z jednej peňaženky. A keď sa dvaja milujú, niet čo počítať. Jej, to máte pravdu. Tak na zdravie, na to si pripijem. Na zdravie. Áno? Sami? A kde si? A nemôžete zobrať... No dobre, dobre. Takže pred hlavným vchodom. Áno, čo najskôr. Čau. To bol Samko? Áno. Je v centre a chce, aby sme po ňo prišli. Teraz? Pretože kamarátov otec ho nemôže priniesť, alebo čo. Dobre, tak cestou môžeš natankovať. Ja? Prosíte, ja som ho viezla na posledné dva tréningy. Počkaj, naposledy mal tréning v útorok a tam som ho viezol ja. No tak ale prepáď, ale... Keď sa dvaja milujú... Nič nepočítajú. No. Takže tretieho, Samko, hokejový zápas, 16 kilometrov doma späť. Druhého som viezol Oliho k vašim a to je 17 kilometrov hore-dole. Áno, a ja 6. Tomáša som viezla do kina, do Bratislavy a večer som po neho išla na autobusu. 7. som sa so Samkom musel vrátiť na štadión, pretože tam zabudol výstroj a to je tiež 20 kilometrov. Áno, Zlatko, a kto viezol Olivera k lekárovi v špičke 5 kilometrov? Ale kde, čo? Aj tak si pila, áno. Ja som pila. Ja som pil viacej. Ja radšej.